Vítajte vo videonávode pre nastavenie mobilného internetu na smartfóne Coolpad Modena. Najprv zvolte nastavenia, vyberte ďalšie a zvolte položku mobilné siete. Potvrďte názvy prístupových bodov a stlačte tlačidlo plus umiestnené v hornej časti obrazovky. Vyberte položku meno a do poľa meno vpíšte ľubovoľný názov dátového účtu, napríklad internet. Do poľa názov prístupového bodu APN vpíšte názov prístupového bodu internet. Potom potiahnite obrazovku smerom nahor, vyberte typ overenia a potom možnosť PAP. Potom zvolte typ prístupového bodu APN a vpíšte parameter default. Potom stlačte vpravo hore ikonku možností a potvrďte tlačidlom uložiť. V prípade, že dátový účet nie je predvolený, je potrebné dotykom ho predvoliť.